čiže zdravím vás dneska u dnešného videa. Dneska tu máme, dneska vám ukážeme pamätník z druhej svetovej vojny a ako môžete aj liesť na tanky a diela z karoši. Tu začneme z vrchu, lebo sa nám nechce chodiť z dola hore, už to natáčame 3 hodiny asi. Tu je taký pamätník pekný, neodporúčame vám na ňo liesť, niekto vás ľudí zavolá na vás políciu, no bohužiaľ. Tu je taký pekný pamätník, no a keď toto je pamätník, to je, neviem, 2 veže. Ale odporúčam vám, keď je extrémne teplo ako teraz, ísť tu na takto a ísť dovnútra. Len aby ste sa sem zmestili a nezasekli sa. Je tu extrémny fajný chladok a celkom zaujímavý výhľad. Môžete si tu robiť selfiečko. A hore sa tu nejak dá liesť, ale my to neurobíme. Nechceme sa tu dolamať. A to je teraz asi všetko. Ideme sa presunúť na prvé dielo. No čiže už sme tu. No a môžem im ukázať, že ako sa lezie. Tu si dáte nohu a vylezete jednoducho. Ale keďže niektorí sa boja, tak dajte sem nohu. Tu nás sa chyťte. Tu dole si dajte nohu. Tu sa chyťte. Tu si dajte nohu a vylezte. Upozornenie, toto je extrémne tesné a prosím, môžete spadnúť. Keď chcete vyliezť až tam niekde hore, tak to jednoducho vylezte, ale držte sa. Keď spadnete, tak je to tak bude vás tu bolieť poriadne. A čo viac k tomu dodať, ešte tu na konci každej prehliadky vám tu hore vpravo ukážeme informácie o tom. A ešte vám ukážeme, že ako sa lezie jednoducho dole. Tu takto znova prelezete. Tu skočíte dole a potom stade iba skočíte dole. Alebo to môžete urobiť ešte extrémnejšie a skočiť rovno stamať. No, čiže takto to vyzerá. Teraz tam hore vám naskočia informácie a ideme sa presunúť ku tanku, ale ešte predtým vám a ešte mi tu ukázal, že je tu taký iný pamätník, kde sú sviečky asi, neviem, či tam je voda, není tam voda a neviem. A tu je nejaký pomník, asi tu niekto je asi je tu nejaký hrob, neviem, kto vie. No a jak sme chceli tým schodom, že za 1000 odoberateľov urobíme stream, ako celé tieto schody vyčistíme. Áno, celý stream. A keďže vás nebudeme otravovať, že ako sa toto lezie dole, keď to dole, tak ahoj. No, čiže už sme tu, upozornenie, dobre si zaviešte šnúrky na topánkach a hlavne lezenie na tank je na vašu zodpovednosť, čiže buďte opatrení. No čiže tu vám ukážem, ako liesť. Tu si dáte nohu na toto, no sa chytíte, tu dáte nohu a iba vyleziete. Nedajte iba chvíľku, kým toto vyleziem. No, čiže už som vyliezol, tu keď chcete ísť hore, tak jednoducho, tu sa chytíte radšej obidvoma rukami a vylezte. A keď ste úplne šialenci, tak a chcete ísť na toto, tak vám ukážeme, že ako jednoducho tam ísť. Tak si sadnete, chytíte sa dopredu a iba sa posúvate dopredu. Ja tam nebudem chodiť, keďže sa mi nechce. A ukážeme vám aj výhľad. No, čiže taký je tu výhľad, keď chcete. A ľudia vám dáme aj výhľad zo spodu. Tak, teraz napríklad. No, čiže tu vidíte, že takto to vyzerá zo spodu. A tu je dokonca že obec z Karos. A tu máte taký pamätník, keď chcete, si to prečítajte. Ja to čítať nebudem. A ešte raz, takto pekne to vyzerá stade.
A inak ešte vám idem ukázať, že ako sa ľahko lezie z toho tanku. No čiže už som tu naspäť na diele, na tanku. A sú dva spôsoby, ako pôjdete dolu. Keď ste nešli dielom, ako ja, tak tu si sadnete na toto a pôjdete jednoducho dole. Teraz sú dve možnosti. Buď pôjdete dade, alebo jednoducho tade, ako väčšinou tade ja leziem. A jednoducho vám to ukážem. Tu si takto čupnete a pozrite sa, že kde je ten stred kolesa. Keď budete... som nakrivo. Keď budete stať na tom kolese, jednoducho zlejte dole nohu a stojíte na tom. A tu na jednoducho tak. No a ten druhý spôsob vám ukážeme za minútku. Počkajte. No čiže už prišiel k tomu. No a ide vám ukázať, že ako zlezť z tohoto. Čiže tu na takto, neviem, či som vám ukazovala, ale takto stupnete si na tú rovnú časť. Tu si tak ako keby polosadnete, tu sa šmiknete trochu dole a jednoducho iba sa skočíte dole. A keď ste tu na, tak sa môžeme presunúť na tamto posledné dielo. No, čiže už sme tu a tu bolo takéto dielo, zase tu hore máte nápis. Tu na, týmto sa točila výška a týmto sa točilo doprava a doľava. Tu na, jednou vecou, neviem kde, asi tu na, sa potom dávalo odistilo. Tu na týmto ste zatiahli a dal sa preč toto tu. Potom tam ste už iba dali naboj a tu potom týmto, alebo neviem kde, ste proste niečím vystrelili. Myslím, že týmto, alebo to už som ukazoval, neviem. Proste niečím vystrelili a proste to doletelo extrémne ďaleko. A čo vieš k tomu dodať? Je to také pekné tu na. Odporúčam tu z 36 a takto to ešte nejak vyzerá spredu. Liesť na to sa neoplatí, lebo tu na vzadu to nemá veľké ťažisko, čiže by sa to prekoprclo. A čo vám ja ukázať? Tam ešte vpredu je, neviem či to vidíte, tam je také, tam sa organizujú väčšinou v lete také podujatia a no, v podstate podujatia tam sú len tak. Ešte vás poprosím, veľmi radi by sme, keby ste dali like, odber a snažíme sa chytnúť 1500 odoberateľov. Dúfam, že sa to dá zvládnuť a sľúbili sme, že za 1000 odoberateľov dáme stream, ako čistíme tam tie schody. Čiže ešte vidíte, že aj takto sa dodá, keď ste úplný blázni ako Ricky. A čiže týmto sa s vami lúčime. Čauky.